Milé dámy, milí páni, toto je upútavka na ďalšiu našu prednášku Dianie v mesiaci november. Prednášočka bude klasicky formou webináru v stredu 3.11. o 17. hodine. Témou prednášočky Dianie v mesiaci november je malý triglav Lada, Veľs a Ovsinič, vládcov znamení Bík v Svarogovom kruhu, Bík v Perúnovom kruhu a Škorpión v Svetojedovom kruhu. Je to obdobie, ktoré, tak jak hovoríme, už obvykle je jedným z najdôležitejších. V tomto prípade je dôvodom to, že ľudský duch je súčasť krúživých síl bytostného. Tie vo stvorení nie sú ako priame síly bytostného ženský a mužský princíp v jednej osobe, ale mužský a ženský princíp putujú stvorením zvlášť. Čiže z rovnoramenného kríža, ktorý symbolizuje všemohúceho, je formou živého svetla. Vlastne vidíme rameno vodorovné ako ženské rameno a zvislé rameno ako mužské rameno. Toto vyžarovanie vo stvorení je osamostatnené zvlášť pôsobí ženský princíp, zvlášť pôsobí mužský princíp, ale v spolupôsobení ženského a mužského princípu vzniká ono čarokrásne doplnenie, kde žena a muž, keď jedno sú, vyžarujú spoločne ako keby podobne ako všemohúci. Samozrejme, tá obrovská sila, ktorá prúdi zo všemohúceho, je jedna jediná sila v celom stvorení. Nie je viac zdrojov skutočného svetla, skutočného života ako stvoriteľ sám. A môžeme túto silu tým pádom menovať ako jedinú alebo hlavnú silu stvorenia. Avšak tým odštiepením ženského a mužského princípu vzniká stav, kedy v hmotnom vývoji v pozemskom svete Škorpión zvlášť podporuje oba princípy, aby žena bola poriadnou ženou, taká, aká má byť vo stvorení, splniaci svoju úlohu určenú stvoriteľom ako kňažka čistoty. A muž má byť pravým mužom, bohatierom, chlapom na správnom mieste, gentlemanom, ktorý takisto si plní svoju úlohu. Tým pádom v pozemskom pôsobení vo vývoji majú k dispozícii obidva princípy, čosi, čo môžeme pomenovať v pôsobení v hmotnostiach, že je až po pôsobení hlavnej sily, presnejšie povedané pohlavnú silu. Škorpión samozrejme ovláda pohlavie či už ženského alebo mužského princípu a tyrkysová farba, farba síly Božej, dodáva tomuto pohlaviu či ženskému alebo mužskému silu. Čo sa týka samotnej pohlavnej sily v dospievaní medzi 10. a 15. rokom života, zhruba za nuly stúpa tá pohlavná sila k maximu v 15. rokoch, od 10. do 15. rokov. Tu proste je to zasnenie mládeže, tu sú tie situácie, kedy sa dieťa už nechce držať za ruku, pretože sa po prvom zaľúbení odtrhla pupočná šnúra s maminkou. A je to obdobie, kedy vlastne sa prebúdza súčasne s nástupom pohlavnej síly aj pohlavný púd, nakoľko vlastne nastáva mohutná hormonálna zmena.
To, čo je vidieť veľmi dynamicky na fyzickom teličku, je samozrejme vidieť aj v možnosti priamého duchovného pôsobenia ľudského ducha na Zemi, pretože pohlavná sila je súčasne tou silou, skrze ktorú formuje ľudský duch hmotný svet. Prejavuje sa pri všetkom chcení, myslení, reči a konaní, zosilňuje touto silou prúdy žiarení na samotnú hmotnosť, aby ju preformoval k ešte väčšej kráse, ako ju dostal od bytostných. To, že túto silu samozrejme sme používali negatívnym spôsobom a to nádherné prírodné bohatstvo, ktoré sme od bytostných dostali, sme nielenže nezveľaďovali, ale ničili, je samozrejme našou vizitkou, našou hanbou. Je vidieť aj strácanie pohlavnej sily nesprávnym pohlavným životom. Ono by stačilo v tomto období, deti sú v 5. ročníku, majú fyziku už. Keby fyzikár povedal, deti zlaté, každá akcia vyvolá reakciu opačného smeru. Keď chcete, máte radosť, vlastne potešenie pre seba, sila od vás odíde. Obranie, vlastne rozhodnutie, ktoré vyvoláva reakciu opačného smeru, je mi zobrané. Keď chcete sprostredkovať radosť opačnému pohlaviu, keď chcete dávať, je vám dané. Sila sa zosilní. Je to proste čosi mohutné, čo je v tomto pôsobení a kde matematický zákon 1, 1 je 2 nevychádza, nakoľko 1 a 1 v tomto prípade sú 3. Žena s mužom spoločne v spolupôsobení formuje niečo viac, ako keď pôsobí samostatne muž a samostatne žena. Samozrejme nemám na mysli výrazne, že sú schopní intimným životom priviesť vlastne na svet ďalšieho ľudského ducha na Zem. Je to prírodzená súčasť, ktorú sme dostali z prírodného sveta a človek má ju správnym spôsobom používať a nie podliehať samotnému pudu ako takému a vypestovať ho v náruživosť. Čiže je to prednášočka, ktorá opäť bude veľmi dynamická, veľmi silná, pretože ukáže, akým spôsobom, keď už človek bol vytvorený na obraz Boží, akým spôsobom vlastne ho má v tom dennodennom živote ukazovať. Stvoriteľ má vôľu a lásku. Časť slova vôle dokáže ukotviť dole v hmotnostiach do telíčka, aby z telíčka priamo sa zvestovalo. Takisto časť slova a lásky Božej dokáže vložiť do pozemského telíčka opäť, aby sa zvestovalo a priblížilo svoje pôsobenie ľudským duchom. Je to nesmierne dôležité proste znovu a znovu si to uvedomovať, nakoľko človek tiež má vôľu a lásku. A môžeme v tom prirovnaní časť vôle človeka pripodobniť k poslednej vôli, ktorú spíše, podpíše a nechá u notára. Časť lásky môžeme pripodobniť k ľúbostnému listu. Slovo dá opäť na papier. Nie je to jeho celá láska k milej, je to len časť lásky. A to je ten veľký rozdiel, kým časť lásky Božej vlastne ide na miesto ľudského ducha do pozemského telička a zvestuje sa. Takisto časť vôle Božej u ľudského ducha, tá dynamika slova je obrovská, ale samozrejme nie taká ako u stvoriteľa, čiže časť vôle a časť lásky
môže dať slovo na pozemský papier, z ktorého si to niekto prečíta, notár adekvátne po smrti rozdelí majetok a samozrejme môže si ľubosný list prečítať milá, cítiť lásku svojho milého a samozrejme uvedomiť si, že v tej ľubosnej básni je len časť tej lásky. Takže spolupôsobení ženského a mužského princípu. Ženy proste musia, keď chcú svoj princíp uskutočňovať, stať sa doslova kňažkami čistoty, sprostredkovávať z neba, z nášho pôvodu, inšpirácia až dolu na zem. Aby toto nerušenie mohli robiť, muži musia byť bohatiermi, ktoré ich chránia, pretože sú veľmi jemné a krehké, aby nemuseli sa začať brániť sami, tým pestovať mužské prejavy a hrubnúť. Takže v tomto spolupôsobení samozrejme je veľmi dôležité to, že aj muž má si dať rozum, aj žena má si dať rozum. Často rozhodujú samostatne to, čo cítia svojim citom, prejavom ducha, snažia sa pomenovať alebo uskutočňovať cez pozemský rozum. Keď človek hľadá spôsob, ako uskutočniť to, čo cíti, žije samozrejme správne. Avšak človek môže rozum postaviť na cit, rozhodovať rozumom proti citu, čiže rozhodnúť bez citu, inak povedané bezcitne. Však samozrejme bezcitná seba prináša bezcitnú žatvu. Toto silne rozumové pôsobenie sa stalo obrovským nešvárom a tak na to poukazujeme, že homo sapiens, človek rozumný, po vypestovaní rozumu mal ruka v ruke sa vyvíjať cít, mal sa stať homo spiritus sapiens, homo citom rozhodujúci a rozumom vykonávajúci. Avšak keď postaví svoj rozum proti citu, hlúpo jedná, hej, hľadá dôvod, prečo nespraví to, čo cíti a tieto rozhodnutia na rozdiel od tých správnych múdrych sú samozrejme hlúpe. Čiže v celom tom pôsobení ide o to, aby človek jednak pochopil, že je súčasťou krúživých síl, pochopil, že principiálne je rozdelený na mužský a ženský princíp, pochopil, že toto rozdelenie je jednorázové, ako náhle sa zhora, ako nevedomé duchovné semienko, rozhodne ísť vyvíjať dolu do hmotnosti, týmto rozhodnutím súčasne berie na seba formu buď mužskú alebo ženskú, podľa toho, ktorý druh pôsobenia si zvolí za svoj. Toto rozhodnutie sa už nedá zvrátiť. Je to veľmi dôležité uvedomiť si to práve v dnešnej dobe, kde pomaly už človek nevie, či má pred sebou chlapca alebo dievča. Pretože je pravdou, že muž si môže obliť ženské šaty a žena si môže samozrejme obliť mužské šaty. Toto rozhodnutie je prirodzené a aj prirodzene aj v duchovnom pôsobení, keď ľudský duch mužský môže preformovať svoje ostatné matriošky bytostného, jemnohmotného, hrubohmotného na zvrátenú formu, opačnú k jeho skutočnej forme. To je potom tragédia, ktorá vlastne je veľmi ďaleko siahla pri preformovaní jemnohmotného telička vlastne do ďalšieho pozemského života vstupuje do pozemského telička opačného, ako je ľudský duch. Samozrejme, keď to spraví muž a žena, aby bola rovnováha, musia mať doplňajúce sa matriošky.
že pokiaľ je v mužskom tele ženský duch a v ženskom tele mužský duch, dokopy majú všetko. Dokážu precítiť, že toto rozhodnutie nedáva možnosť úplného rozvitia síl, ako prežitie si to ľudský duch berie naspäť po odchode z toho pozemského telíčka. Vo väčšine prípadov stačí mu tento jeden životík, aby vôbec nepotreboval vlastne už skúšať, že či tie iné šaty vlastne mu nesadnú lepšie. Je veľmi dôležité vlastne toto precítiť, pretože riešenie tých dnešných dennodenných problémov je naozaj možné len pochopením toho, ako stvorenie funguje, akým spôsobom vlastne prichádzame na Zem, čo je našou úlohou na Zemi a kam sa máme vrátiť. Takže samozrejme, to hovoríme viac o samotnom vládcovi Škorpiona, o Sničovi a jeho impulzoch, ktoré dáva ľudským duchom vo vývoji. Ženy, vedome dbajte na to, aby ste zo svetlých výšin prijímali inšpirácie pre riešenie problémov na Zemi. Muži, viac podporujte a ochraňujte ženy, pretože sú krehké a veľmi zraniteľné. Ženy i muži, prejavujte viac svoju tvorivosť. Treba si uvedomiť samozrejme, že okrem toho, že pozemsky pôsobí Osinič, vládca znamenia Škorpiona, tak v rámci malého triglavu sú ešte dve znamenia. A v tomto vlastne procese dve znamenia, ktoré sú takzvané zduplované. Čiže v svetoviedovom kruhu vlastne je Osinič, štyrkosové znamenie, Perunovo Vels, vládca znamenia Býka, svetločervená farba, svetločervené vyžarovanie a v Svarogovom kruhu Lada, vládca znamenia Býka, v Svarogovom kruhu tiež so svetločerveným vyžarovaním. No to vzniká samozrejme tematickým modelom spolupôsobenia jednotlivých triglavov. Podstatné je uvedomiť si, že napriek tomu, že v pozemskom a vládne ako pozemská sila, alebo teda Božia sila, ktorá sa prezentuje cez znamenie Škorpiona, tak súčasne v strednej a jemnej hrubohmotnosti v tom perunovom a svarogovom kruhu dominuje Božia dobrota. Je veľmi dôležité toto si uvedomiť, pretože aj svojho času ľudia vedeli, že ide zima, boli tuhšie zimy aj na našom území a snažili sa naozaj tú zimu prežiť. A vedeli, že musia byť na seba dobrí, musia si pomáhať, pretože je to základom toho, aby nielen prežili, ale prežili aj v zdraví. Čiže čo sa týka samozrejme pôsobenia týchto bytostných, tak treba si naozaj uvedomiť, že vládca znamenia Býka v Perunovom kruhu a Vels hovorí, uctievajte najvyššieho svojim životom. Je nesmierne dôležitý prvok k tomu, čo hovorí Osinič, proste dáva dôraz na to, aby muž bol naozajstným mužom a žena naozajstnou ženou. Toto prepojenie samozrejme znamená, že pokiaľ muž je ozajstným mužom, ozajstným človekom s veľkým čo mužského princípu, tak tým, že takto žije, ako pravý muž, uctieva najvyššieho svojim životom. To isté platí o žene. Tým, že v pozemskom pôsobení žena je skutočnou ženou, je kňažkou svetla, prináša z nebies inšpirácie až sem dole na zem,
cez tú obrovskú diaľku, tak tým, že týmto spôsobom žije ako kňažka svetla, tak aj ona uctieva najvyššieho svojím životom takéhoto druhu. Súčasne v Svarogovom kruhu vlastne je tiež znamenie býka, ale samozrejme je tam iný bytostný zo Svarogovho kruhu, vlada, vládca znamenia býka, a hovorí človeku, nenechávajte chladnými svoje duše. Čiže tým, že sa muž snaží byť ozajstným mužom, žena ozajstnou ženou, a snažia sa tým ucievať najvyššieho svojim životom, súčasne je k tomu dodané to hlavné, že nemáme nechať chladnými svoju dušu. Čiže na jednej strane vlastne ďakujeme Všemohúcemu za to, že smieme byť, že sa správnym spôsobom vyvíjame a súčasne v tomto správnom spôsobe vývoja pôsobíme cituplno a nemáme byť v žiadnom prípade ako studený psí čumák, ale nenechať chladnou svoju dušu pri čomkoľvek, čoho sme účastní. Aby sme vlastne chceli, aby aj ostatní ľudskí duchovia žili. Aby sme chceli, aby bytostní budovatelia a správci stvorenia, ktorí nám pripravili nádherný príbytok, nádhernú planétu Matku Zem, aby nemuseli byť v úzkostiach z nášho pôsobenia, ničenia toho, čo pre nás vytvorili ako pre hostí, ale naopak, aby mali obrovskú radosť zo spolupôsobenia s nami, nakoľko oni od Všemohúceho prinášajú sílu a časť slova každý z tých bytostných svojím spôsobom až sem dole do hmotnosti. My v spolupôsobení s nimi a vo vďake Všemohúcemu máme vytvárať protiprúd vo stvorení, čiže magneticky pôsobiť z dola nahor a tým uzatvoriť vertikálny cyklus kolobehu krúživých síl. Tým, že ho uzavrieme, on sa rýchlejšie rozkrúdi. Zora ešte viac prichádza pomoci, prichádza k nám, ich použitím a vďakom nahor zrýchlujeme tento proces a vlastne tým uskutočujeme samotný vývoj a pozdvihovanie hmotnosti. Čiže nechať chladnou svoju dušu znamená naozaj nepretržite vedieť a modliť sa. Modliť sa svojim životom. A v bdelosti okamžite byť ochotný sprostredkovať pomoc a tvorivosť všade, kde sa pohneme. Samozrejme, aj v tomto prípade máme určité pomoci, ktoré vlastne vyplývajú spôsobenia vlastne jednotlivých bytostných a ich súzvuku s bachovými a kvetmi a solejčekami. Keď zoberieme rezonanciu jednotlivých znamení s jednotlivými planétami. Takže keď sa pozrieme na to, vlastne, čo nás čaká v tom škorpiónovi, tak môžeme vidieť, keď si zoberieme bachové kvety, tak môžeme popísať nám pozemsky bližším spôsobom tú tému, ktorý nám hovoria jednotlivé časti toho malého trihlavu. Takže keď zoberieme vlada, vládcu znamenia býka, a je to 12 bachový kvet, súzvuk rezonančný, horček, horky. Podporuje dôveru, vytrvalosť, pozitívne vysporiadanie sa so smútkom, osudovými ranami a inými krízami.
dôveru, že vlastnú realitu zvládneme a že nie sme náhodné obeti osudu, optimizmu za veselosť, veselú myseľ a nádej. Opak tohoto pôsobenia sú pesimisti a skeptici. A je to čosi, čo naozaj je treba vždy domyslieť, že keď sa hovorí, že nemáme nechať chladnú svoju dušu. Samozrejme, patrí to všetkým bytostiam vo stvorení, nielen ľuďom, ale aj zvieratám, rastlinám a samozrejme našim duchovným a bytostným pomocníkom. Ale samozrejme z tohto radu bytosti nemôžeme, a chceme plnohodnotne žiť, vyňať ani sami seba. Aj k sebe sa máme správať správnym spôsobom a nenechať chladnou svoju dušu, keď si začneme skákať po hlave, vyčítať alebo niečo podobné, pristúpiť aj k sebe ako k najlepšiemu kamarátovi, najlepšej kamarátke, ktorým chceme pomôcť. Keď sa zoberieme vlastne súzvuk Bachových kvetov a s vládcom znamenia Bík, Veľ, s Perunovom kruhu, tak sa dostaneme k Bachovému kvetu 16. Zeno, les, kozí. Podporuje odpútanie sa od uplynulého, uvoľnenie z predošlých vzťahov a vzorov, vykročenie do budúcnosti s plnou dôverou. Opakom je zajatie v minulosti. Pokiaľ človek má uciače múceho svojim životom a chápe vlastne to prvé z desatora, nebudeš mať iných bohov okrem mňa, aby si sa im kláňal, tak chápe aj to, ako tento kvet rozvíja do drobného, do dennodenného života niečo, čo je veľmi, ale veľmi dôležité, aby stále sme smerovali nahor ku svetlu, k jeho zdroju, k všemohúcemu. To, čo sa naučíme v konkrétnom národe, ktorý vytvoril bohatstvo ducha určitého druhu, nemáme dogmaticky sa na to viazať. Na zemi musia byť národy, pretože vývoj ľudského ducha potrebuje, aby každý národ rozvinul čas schopnosti, ktoré sú v duchovnom ponímaní nekonečné, aby ľudský duch v každom národe mohol túto časť vlastne si prežiť, mať z nej prežitie, mať z nej obohatenie. Na druhom brehu už národy nie sú. Celkom prírodzene, lebo nie sú tam potrebné. Ale to neznamená, že ich treba vyhubiť aj v pozemskom svete. To je hlboký omyl. To je zastavenie vývoja ľudského ducha. Takže nemá na ničom človek lipnúť, nič z toho pozemského nemá si stávať nad zdroj všetkého, nad všemohúceho. A potom to samozrejme bude dobre. No a samozrejme rezonančný súvis je aj s vládcom znamenia Škorpión, s tyrkysovou farbičkou. Tu na v tomto prípade je to Bachov kvet číslo 36. Stoklas konáristy podporuje nájdenie životného určenia, poznanie svojho osobného povolania, vyrovnanosť, jednoznačnosť, zrozumiteľnosť, syntézu, rozpoznanie priorít, nájdenie cieľa. Opakom je nespokojnosť a neustále hľadanie svojej cesty. Je to samozrejme opäť príznačné Škorpiónovi proste nájsť svoje životné určenie. To je to, čo v sile všemohúceho Škorpión ukazuje. Muž je muž. Žena je žena. Aby muž bol opravdivým mužom, má byť bohatierom. Aby žena bola opravdovou ženou, má byť kňažkou svetlom.
aby skutočne stvorení na podobu všemohúceho spolupôsobili a vytvárali spoločne spolupôsobení ženského a mužského princípu niečo viac, ako je samostatné pôsobenie ženy a muža. Čiže toľko k Bachovým kvetom, opäť ako vždy, kto má možnosť, proste spraví si kvapočky, kto nemá možnosť, a môžete si objednať u nás, spravíme kvapôčky, presvietime ich, aby boli úplne narezonované na vás, tak ako to potrebujete. No a keďže samozrejme v rámci pôsobenia Trigláva je súzvuk vždy s krúživými silami bytostnými v zmysle jednotlivých farieb, tak máme samozrejme k dispozícii v tom období aj olejčeky. Smerom k Škorpiónovi vlastne je rezonančná planéta Mars. No a smerom k rezonančnej planéte Mars je rezonančný argánový olejček. Takže v tomto období ho naozaj veľmi doporučujeme. A čo sa týka samotného olejčeka k podpore naozaj všetkých tých vecí, o ktorých sme hovorili, a rozvoja žien, rozvoja mužov, samotného spolupôsobenia, ako aj podpory rozmnožovacích orgánov, aby rozmach ľudského na zemi, ducha na zemi mohol nastať, tak súčasne k tým, že podporuje nadväzovanie spojenia pre prinášanie inšpirácií samotný Mars, ktorý je súzvučný so škorpiónovým znamením a inšpirácií z vyšších zdrojov pre budovanie kráľovstva Božieho na zemi. Mali sme do určitého času vlastne jojobový olejček, ale vplyvom znečistenia v tejto dobe, aj keď kedysi Indiáni ho používali aj na varenie, radšej sme prešli k olejčeku, ktorý veľmi podobne vyžaruje, takisto rezonančne je spojený vlastne s vyžarovaním Marsu. Argánový olej, argánový strom bol a dokonca aj do dnes deň je určitými kultúrami nazývaný ako strom života. Nesmierne voňajúci olej, nazývaný aj tekuté alebo marocké zlato. A berberi ho používajú celé stáročia, je to fascinujúci prírodný olej, posilňujúci vlastne čokoľvek v našom organizme. Či sú to zápaly, či sú to proste potrebné doslova posilnenie ktoréhokoľvek orgánu, zníženie teda tých zápalov, jednoduché použitie, tak ako vždy doteraz, kvapku rozotrieme na ukazováky, vtrieme do slizníc nosa, 4 kvapky dáme do úst a 1 kvapku do pupku. Samozrejme môžeme nastierať postihnuté miesta a vlastne tým pádom posilovať jednotlivé orgány. Súčasne samozrejme sú dvaja bíci, a bík je rezonančný, alebo teda k znameniu bíka je rezonančné pôsobenie našej planéty Zem. Matky Zeme, Gaji, toto vyžarovanie je súčasne najviac viditeľné v sezamovom oleji. Tie rozprávky, ktoré hovoria, že sezam otvára brány k pokladom zeme.
je dnes v tých rozprávkach naozaj veľmi silne priviazané sa vlasy, lebo pojednala výhradne o zlate, prípadne šperkoch a peniazoch. A nie, toto sú hlavné poklady, aj keď samozrejme zlato a drahokamy k tým pokladom zeme patria. Ale sú to všetky poklady zeme. Či sú to stromy, kvety, proste nádherné hory, lúky, lesy, roviny, proste plodiny, ktoré na nich možné, ovocie, zeleninu, obilniny pestovať. Že to všetko sú poklady zeme. A sézam pomáha otvárať brány, aby tieto poklady sme mohli prijať. Čiže veľmi dôležitý sezamový olejček je vlastne najdôležitejší otvoriť sa pokladom dobroty Božej, ktorá všetky poklady zeme dala človeku k dispozícii ako hosťovi vo stvorení, aby sa vyvíjal. A v rámci tých jednotlivých pokladov sezam naozaj otvára možnosť, aby látky z určitých rastlín, hej, či živočíšnej ríše, zvieratiek, alebo všeobecne z éteru, z vyžarovania, ktoré je okolo nás, aby sme mohli prijať vlastne tieto živiny a nielen posilovať naše fyzické teličko, ale samozrejme i ostatné zály, ostatné matriošky, aby sme tým, že nebudeme ako studený psí čumák, ale nenecháme chladnými svoje duše, žili naozaj k radosti všemohúceho, vyvíjali sa. Takže sezamový olejček v tomto je nenahraditeľný, keďže sa rogov kruh začína v pozemskej otáčke zemegule večer, perunov na obed a svetoviedou ráno, tak ráno si dáme škorpionov olejček, argánový olejček na obed, keďže je bík, sú zvuk, zem, sezamový olej, si dáme sezamový olej a keďže aj v svarogovom kruhu máme bíka a rovnako sú zvuk, s tou svetločervenou farbou je planéta Zem, takže aj večer si dávame opäť sezamový olejček. Toľko samozrejme k olejčekom, je treba aj opäť, keď chceme posilniť vlastne naše telíčko a dodať vlastne túto silu po všetkých stránkach. Váha silu prináša, je to kardinálne znamenie, škorpiónu zobrazuje ako pevné znamenie a strelec ju zúžitkováva. Čiže môžeme spraviť náramočok, proste na sprostredkovanie Božej sily vo všetkých troch podobách a samozrejme ďalšie náramky na podporu a posilu organizmu. Takže to sú pomoci, ktoré vlastne sú k dispozícii, ktoré v tomto období doslova čakajú na naše vyzdvihnutie a keď si zoberieme jednotlivé pôsobenia v jemnej, strednej a hrubej hrubohmotnosti, tak samozrejme máme orgány v hrubej hrubohmotnosti. Čo sa týka orgánov, sme hovorili, že podporuje pohlavné orgány, vyžarovanie škorpiona, tyrkysovej farby. K tomu vlastne je bík v perunovom kruhu. Bík podporuje samozrejme svetločervený meridian a súčasne máme svarogovom kruhu takisto bíka, svetlo červenú farbu a
podporuje vlastne svetlo-červenú čakru. Takže môžeme jednotlivé bachové kvety natierať na orgán, meridian, na čakru, alebo samozrejme naše prekrásne olejčeky, arkánový olejček na pohlavné orgány, sezamový olejček na svetlo-červený meridian a svetlo-červenú čakru. Takže z tohto treba si uvedomiť, že vždy v tom dianí spoločenskom, aj keď sa viac zameriavame na tú podstatu veci, o čo ide, možno vidieť už od začiatku škorpióna a stále samozrejme to bude pokračovať až do konca, že ukazujú sa charaktery aj u žien, aj u mužov. Vlastne, či ten človek naozaj sa snaží pochopiť, odkiaľ je, prečo je tu, kam kráča, či si snaží plniť svoju úlohu principiálne muža ako bohatiera, ženy ako kňažky svetla. A najviac je to viditeľné v tomto období a preto pri samozrejme rozhodnutí sa ľudského ducha a nesprávnym spôsobom tento Boží dar používať, že mužský alebo ženský zloduch, no tak samozrejme v tomto období aj pnutia medzi mužským a ženským princípom sú v najväčšej sile. Môžu byť v najväčšej harmonii alebo v najväčšej sile podľa toho, jak sa rozhodnú a keď si zrátame integrál, čiže pôsobenie mužov a žien v nejakom celku, či zoberieme Slovensko alebo povolané národy Baránka, Čechy, Moravu, Sliezsko, Slovensko, Goralsko a Rusínsko, no tak samozrejme môžeme vidieť ten najdynamickejší proces na ženách a mužoch veľmi, ale naozaj veľmi zreteľne. Môžeme sa už tešiť, že tlak svetla už sformoval novú podobu Zeme, ktorá doslova čo chvíľa bude realitou a že pri ďalších škorpiónoch budeme mať už radosný pohľad na to, ako muž a žena, keď pôsobia vo svojom princípe a vzájomne spolupôsobia, tvoria naozaj najnádhernejší mier. Takže skúsme sa o to pričiniť, každý sám za seba, aby v budúcnosti sme mohli takýmto príkladom byť. Takže toľko k samotnej upútavke. Ešte raz pozývame všetkých, ktorí majú záujem na prednášočku Dianie v mesiaci november. Budeme hovoriť o malom triglave, znamení býka, svárogovom kruhu, býka v perunovom kruhu a škorpiona v svetoviedovom kruhu, alebo teda malého triglavu, lada, veľs a osinič. Takže nech sa páči, 3. 11. v stredu o 17. hodine. Tešíme sa na vás. Dovidenia, do počutia.